Pán Rajtár, ako chcete zlepšiť postavenie učiteľov? Ten priemerný plat v školstve na základných a stredných školách je zhruba okolo 1600 v hrubom. A zároveň aj zlepšiť kvalitu vzdelávania, pretože nám naozaj veľa mladých študentov odchádza študovať do zahraničia. Jednoznačne treba učiteľov motivovať aj finančne, hlavne aby ľudia sa išli do školstva a venovali sa výchove detí. Naozaj je treba ten prechod od toho memorovania na praktické zručnosti, na prácu v tímoch, prácu v projektoch, tak ako to napríklad v Írsku alebo v iných krajinách. A pretože keď idú do reálneho pracovného života, potom neskôr deti ako dospelí, tak robia tam v tíme, musia dosahovať nejaké výsledky, alebo keď si sami založia firmu, musia organizovať iných ľudí do tímu a takýmto spôsobom dosahovať výsledky. Takže také tie známky a za to, že povedzte mi, aké uhlie sa ťaží niekde v Severnej Amerike, je to jednoducho nezmysel a treba od toho čo najskôr odísť k tvorivosti, podpore tvorivosti. Dnes vidíme, dnešná ekonomika je založená na moderných technológiách. K tomu musíme dospieť. Aj tak krajina ako India, ktorá kedysi bola zaostala, tak teraz má IT sektor vynikajúci. Takže tá podpora tvorivosti